Priatelia, vítajte v dnešnom videu. Pozrieme sa na Model Hobby Bratislava 2025, ktorý sa konal túto sobotu. Ja vás pozývam na sledovanie tohto videa a zároveň dajte nám práve teraz odber, like a zdieľajte, ak sa vám naše videá páčia. Pomôže nám to. Poďme sa pozrieť na Model Hobby Bratislava. Chcem sa spýtať, ako hodnotíš Model Hobby Bratislava, o čo majú títo zberateľ najväčší záujem a čo naopak tebe tu chýba? Ono je to už v podstate také vykryštalizované, takže veľa ľudí je to na tie menšie autá a vlastne ešte Matchboxy a Hot Wheelsy. Chýba mi možno taká viac pestrosť, lebo sme tu tak cirkulujeme medzi sebou, tak si vymieniame. Tí, ktorí sa prídu pozrieť s deťmi, tak je to len také pozitívum, že deti sa naučia, že existuje nejaké zbieranie, že sú nejaké série. Takže má to zmysel vlastne tu byť určite. Absolútne to má zmysel. Poďme pozrieť sa, čo ty tu máš také najvzácnejšie, čo si ty najviac ceníš. Ja špeciálne robím F1, takže je to taká zaujímavá séria, to je brazilský víťaz Hamilton a ešte v starých farbách. A čo sa týka toho modelu, čím je taký veľmi špecifický? No tak niekoľkonásobný majster sveta, hej, a tuto je zástava, presne z Brazílie, takže jak je ukončil víťazstvom. Je tam pekný detail vlastne. Je tam detail a je tým špecifický. Je to singovaná tým pádom séria, no? No, nie je úplne, ale je špecifická, je tam nižšia. Je to limitka. Je to limitovaná edícia. Limitovaná. To je to také zhruba, čo máš také najzacnejšie a čo naopak najviac ľudia možno chcú. Alebo čo sa ti predáva. Najviac, čo sa predáva, je Paradox. To sú tie autá, toto je taká komunita, keď mimo zberateľov, tak auto, ktoré sú časti s majú. Čiže vlastne, čo mi jazdili. Hej, presne. Áno. Modovky. Citroën C3 sa pregnú. Priatelia, no a my ideme postupne ďalej a pozrieme sa na ďalšiu expozíciu. A my tu už máme pána Mihalek Daniel, ktorý predáva tu krásne autobusy, ktoré môžete vidieť. Ja sa chcem spýtať, ako to vlastne hodnotíte dneska na tejto burze, o čo je najväčší záujem? No, predali sme jednu poštovú RTOčku, takže záujem je malý, ale ľudia sa dívajú, pozerajú, páči sa im to. Ktorý je podľa vás taký najvzácnejší hodnotný, ktorý by si určite zaslúžil to, že by sa predal? No, veľmi veľa ľudia pozerajú na tieto sťahováky, tieto sťahovacie ročka, RTOčka, to tak ľuďom utkvelo v pamäti, ale pre šoférov autobusov je asi tento z filmu Florence 1330, bývalý autobus v Bruseli, čo bol, takže vlastne RTO Brusel. Ale za mňa, ja som už mladšia generácia, 700 kamaráda, s tými som prežil 26 rokov. Takže mne sa ľúbi táto piešťanská rozšata, čo bol aj môj nápad. Ja som to sám. Takže to sú vlastne vaše nápady. Áno. Vy týmto autobusom dávate ten nádych tých nálepok. A čo sa týka toho najnovšieho prírastku, dneska na tejto burze je SAD Dunajská streda Intercolor. Toto je 736 Lux a toto je Dunajská streda C954, to sú modernejšie. Takisto je tu Prievidza, Sorka, aj C954 a Mestská 74 jednotka v žltom prevedení. Banská Bystrica, tu máme 3 Banské Bystrice, 932, 952 a 961. Takže vlastne to je taká celá séria, ktorá zbiera modely autobusov. V čom sú špecifické tieto modely autobusov? Ľudia pozerajú skôr na ten zovňajšok, alebo pozerajú aj na ten interiér? No, interiér pri týchto autobusoch trošku taký slabší bych povedal, ale zase vzhľadom k tomu, že ten model má fakt veľmi prepracovaný exteriér a na polícii alebo v skrinke vo vitrine každý vidí viac menej ten exteriér, takže ten interiér nie je až tak dôležitý, no, pre niekoho. Jasne, takže zameriavame sa skôr na ten exteriér, aby tie polepy, farby a tie tvary boli čo najvernejšie. Áno, snažím sa, aby to bolo ako fakt reálne. Pri niektorých modeloch sú dokonca aj reálne ešpeze. Ako vnímáš dnešné Model Hobby, čo sa týka návštevnosti, čo sa týka možno pestrosti, povedz našim divákom, čo tu mohli vidieť a potom na záver možno, čo ich čaká, na čo ich chceš pozvať?
Takže úvodom by som chcel všetkým poďakovať za návštevu na Hobby Bratislava. No, tak návštevnosť je celkom dobrá, dneska myslím, že bolo viac ľudí, napriek očakávaniu, že dojde menej ľudí, lebo je pekné počasie, ale tak ľudia predsa len prišli. Očakávania, ale ďalej to posúva ďalej, nech príde čím viac ľudí, nech prídu návštevníci s deťmi, hlavne aj RCčkárov, aj modelárov. Tieto autička už sú také, že celkom dosť zabehnuté. Čiže by sme chceli viac aj tých modelárov sem vytiahnuť. Ja som videl tie príšaky. Tie príšaky, ako tá výstava v podstate tých starých hračiek, hej. Ďalej, a takú novinku máme, som úplne zabudol, je, že tu máme taký, že detský kútik, v podstate sú to dielničky, keď chce niekto sem prísť, akože rodičia s deťmi a chce sa venovať tomu hľadaniu tých autičok alebo tých modelov, tak môže dieťa nechať vlastne na tých dielničkách, ono si tam môže robiť, lebo však nie každé dieťa baví ale tie autička. Skúsme povedať a pozvať zberateľov, aká najbližšia a kedy konkrétne burza je a kedy plánujete. No tak máme to rozdelené, máme dva typy burz. Jedna je vlastne klasika na Mladej garde a potom máme toto Hobby Bratislava. Hobby Bratislava býva dvakrát do roka. Najbližšia garda bude v máji a hobby bude až v októbri. Dobre, takže najbližšie nás to čaká v máji. Srdečne vás pozývam, priatelia, spolu s organizátormi na burzu na Mladej garde. No a ja sa posuniem ďalej. Majte sa krásne zatiaľ. Priatelia, ďakujem, že ste sledovali toto video, ktoré bolo z burzy. Konkrétne sa jednalo o burzu Model Hobby Bratislava 2025, ktorá sa konala v apríli. No a ja vám ďakujem za zhliadnutie. Ak chcete sa zúčastniť také burzy, tak neváhajte v máji najbližšie na Mladej garde. Ja vám ďakujem, určite nám dajte zdieľanie, lajkujte, majte sa krásne, dovidenia, do počutia s navigátorom.